Dobrý deň, moje meno je Zdeno Somorovský a pre Svetobežník už sprevádzam viac ako 10 rokov a som milovník portugalských hovoriacich krajín, takže viete ma nájsť na zájazdoch na Azorských ostrovoch, v Portugalsku a otváram aj dve nové destinácie, kde hľadáme portugalské dedičstvo, a to je Maroko a budúci rok aj Mozambik. Mojou srdcovečkou sú Azorské ostrovy a dovolím si tvrdiť, že v rámci Svetobežníku sme špecialistami na Slovensku, pretože už ich pokrývame viac ako 10 rokov. Ja som osobne navštívil všetkých 9 ostrovov, ktoré sa nachádzajú uprostred Atlantického oceánu, a práve dovolenka týmto smerom je ideálna pre ľudí, ktorí majú vyhľadajú aktívny oddych. Radi chodia na turistiku, radi zažívajú dobrodružstvo, kúpu sa v oceáne Atlantickom, ktorý má takých 20 stupňov, 22 niekedy. Radi ochutnajú novú gastronómiu, ale špeciálne robia malé a dlhšie trečíky uprostred azorskej vulkanickej prírode do kráterov, ktoré sú tam, alebo okolo pobrežia, ktoré je pokryté, dá sa povedať, krásnymi vodopádmi, 100-metrovými, nie jedenkrát, ako napríklad na ostrove Flores. Takže veľmi odporúčam ľuďom si ísť pozrieť Azorské ostrovy, ktoré sa aj volajú Havajom Európy. Takže poďte s nami, cestujte tam.